vás, som Bear Grylls a je to naša tretia relácia Boj o prežitie. Pozeráme sa tu. Našiel som tu nejakú sekeru. Asi je to z indiánskych nájazdov, o ktorých sme mali predošlú reláciu. Ináč, Ťapešové bol 3-krát mor, ale to nemá s tým nič spoločné. Poďme ďalej, nájdeme tu nejaké konáre, nájdeme tu... Aha, aj čuračivku bergamonovú. Už je prezretá. Poďme ďalej. Pozeráme na nejakých pána v červených teplákoch. Prepačte, nie ste vy z tej reklamy? Ako ste zistili? Neviem, myslel som si. A čo tu robíte? Destilujeme. A potom? Destilujeme. A potom? Destilujeme. A potom? Destilujeme. A potom? Potom ho vypijeme. Zaujímavé. Tak ideme teda pozrieť ďalej. Môžete urobiť záber na... Náš kameraman môže urobiť záber na vodku Ťapešovských lesov a poďme ďalej. Pozeráme sa sem. Ty pána, toto je ešte normálne toto. Asi tu boli lesné bobry, chránené živočichy. Odhrízli tento strom a o chvíľu si ho... Ako by som to povedal. O chvíľu si ho použijú na svoju vodnú nádrž. Takzvanú druhú Oravskú priehradu. Discovery Channel a jej reklam. Eliot Gašparovič, Harčič Motorok, ale American Truckers, Wiederwander. Teraz po slovensky, slovenská sekera. Je tu Bear Grylls, sme tu znova po reklame, Discovery Channel, Mišoran a jeho relácia Boj o prežitie. Ideme sa pozrieť, ako dopadli páni, ktorí destilovali. Pozor, je to tu dosť priehlbinné a v noci to býva nebezpečné. A chvála Bohu, není noc. Oj, páni, ktorí destilovali, to asi zapichli. No nič to. Idem sa ja vyšťať. Dovidenia. Lúči sa s vami Bear Grylls. Zostaňte s nami aj na budúce. Ďalší diel bude pravdepodobne v piatok, lebo pretože to som ja som už dopletený. Chceme každý piatok vysielať jeden diel Beara Grylsa, takže zostaňte nám aj naďalej verní.